Takže ktoré 4 sociálne siete si zriadiť ako firma? Ja som sa rozhodol, že si zriadíme tieto. Prvá, Instagram, fotky, Reels, krátke videá, dvojka, Facebook, základný profil firmy, príspevky, ktoré môžu zaujať bežných ľudí, osoby živnostníkov, malé firmy. 3. X.com, niekedy aj označovaný a vystupoval pod značkou Twitter, rýchle príspevky, viac o biznis témach, 4. LinkedIn, firemná stránka, firemný profil zameraný na firmy a väčšie korporácie. Mohli by sme ju nazvať ako základný vstup, ak sa chcú o nás dozvedieť viac okrem nášho webu webom.sk. Takže pre webom.sk sme založili Instagram, Facebook, takisto firemná stránka, po tretie x.com, predtým Twitter a firemná stránka na LinkedIn. Toto sú také 4 siete, samozrejme sú rôzne iné sociálne médiá, ale je dobre si vybrať nejaké. Ešte som teda zabudol, ako 5. by som dal YouTube kanál, kde budú dlhšie obsahové videá znalostné. Takže ešte máme teda YouTube kanál. Existuje kopec ďalších, a toto je taký základný prehľad, možno aj pre vás, čo by sa vám mohlo oplatiť pre váš biznis. Ďakujem, čaute.